Červená zastávka je hore. So štartovým číslom 1 najbližšie Tetis des Nosy, ale potom sú tam ďalšie kone a hľadám Sagu, ktorá opäť tam zostala na štarte a opäť sa odmietla zapojiť do dostihov, ale dúfajme, že sa Bedlichovi Novákovi podarí dostať ju z dráhy von, ale teraz sa rozbehla konečne, takže zrejme bude môcť byť štart dostihov prehlásený za regulérny a platný, takže Saga už nebude zavádzať tomu polukoni, ktoré teraz momentálne vedie Tetis des Nosy so štartovým číslom 1, ktorá bola najbližšie pri tom štartovacom vozidle, takže Tetis des Nosy, za ktorou sa zaradila jej stajňová tréningová kolegyňa Tequila Dance, takže dva polské kone momentálne na prvých dvoch priečkách, ale Tetis des Nosy má veľkú 5, možno 6 dĺžkovú prevahu pred Tequilou Dance, následuje Oscar de Mesani, ďalej je tam Lesmeral de Chenu, Ramreho tam vidím, potom do sa dostali Tassen a veľmi výrazne šláva Kenia Dakante a samozrejme Saga ďaleko za tým polom, je to dosť rozhárané, Kenia Dakante svála už pomerne dosť dlho, ale stále je to teda v čele Tetis des Nosy, za ktorým je Tequila Dance. Pozerám, kde je spolufavorizovaná Tassen, tá je zatiaľ v strede pola. Kenia Dakante stále svála, takže regulérne v dostihoch len 8 koní. Kenia Dakante bola diskvalifikovaná a vidíme, že Saga ďaleko za tým polom. Stále s veľmi výrazným nástupom v čele Tetis des Nosy, na ktorú sa teraz doťahujú ďalšie kone, ale Tetis des Nosy má stále 5-6 dĺžkovú prevahu pred svojou tréningovou kolegyňou Tequila Dance a blíži sa k ním aj Oscar de Mesani s Jaroslavom Dobrovoľným. Takže je to Tetis des Nosy, Oscar de Mesani a už je tam aj Taichi de Bomo na tretej priečke. Takže Tetis des Nosy, trochu sa tam vytratila Tequila Dance, je to stále Tetis des Nosy, ale už sa na ňu dotiahli ďalšie kone, teraz už sú kone v oblúku pred celou rovinkou, stále Tetis des Nosy, ale za ňou už sú 3-4 prenasledovatelia, medzi týmito koňmi sa zrejme rozhodne o víťazovi dostihov. Je tam Oscar de Mesani, je tam aj Taichi de Bomo, Tassen, ktorá bola spolufavoritkou, zrejme nestíha. Je to stále Tetis des Nosy a vidím tam Taichi de Bomo útočiť so Zdenkom Škobisom. Takže Tetis des Nosy, Tassen, ktože je tam zvonka, je to stále Oscar de Mesani, ale Tetis des Nosy od štartu vedie to pole, je tam ešte aj Taichi de Bomo a zvonka sa snaží útočiť Nikita Joseli. Tetis des Nosy, Taichi de Bomo, Nikita Joseli, toto je široký víťazstvo. Nakoniec neví Nikita Joseli, nie je to tak. Joseli, Taichi de Bomo, Tetis des Nosy a bol tam ešte aj Ramrik najbližšie k tribúnam a na 5. mieste Oscar de Mesani. Taký to bol teda dramatický